Je utorok 15. marec, nasledujú krátke správy po slovensky. Je 20. deň ruských útokov na Ukrajinu. Zrážky prebiehajú najmä v Kyjeve, Mariupoli, Donbase a Charkove. Pod kontrolou ruských vojakov sú už aj Melitopol a Cherson. Medzinárodná organizácia pre migrácie dnes zverejnila, že z Ukrajiny nepretržite odchádzajú ľudia a celkovo odišli vyše 3 milióny. Takmer dve tretiny z nich sa dostali do Poľska, ostatní do krajín západnej Európy. Medzi nimi je najviac žien a detí. Status utečenca denne získa okolo 73 tisíc maloletých. Európska únia uvádza nové sankcie proti Rusku. Na základe dohody prezidenta Srbska Aleksandra Vučiča a premiéra Albánska Ediho Ramu v Belehrade sa dnes konalo stretnutie ministrov poľnohospodárstva týchto dvoch krajín Branislava Nedimoviča a Fridy Krivcovej, kde odznelo, že dohodnuté množstvá pšenice a kukurice, ktoré boli na vývoz určené ešte pred zákazom vyvážania, budú do Albánska doručené v čo najkratšom možnom termíne. Z ministerstva poľnohospodárstva pre Tanjug vyhlásili, že krajiny zapojené v iniciatíve Otvorený Balkán, ako aj ostatné susedné krajiny sa môžu v ťažkých časoch spoľahnúť na Srbsko ako na zodpovedného partnera, čo sa týka oblasti potravín. Ministerstvo podpory rozvoja vidieka Srbska udelí 320 miliónov dinárov nenávratných prostriedkov do 42 samospráv na území celej krajiny. Finančné prostriedky sú určené na rozvoj a zlepšenie miestnej infraštruktúry, predovšetkým čo sa týka zásobovania vodou a kanalizácie. Týmto programom sa zlepšia životné podmienky pre milión občanov. Okolo 500 spoločností vyjadrilo záujem zapojiť sa do modelu tzv. Duálneho vzdelávania v budúcom školskom roku. Podľa tohto modelu sa v súčasnosti vzdeláva okolo 8 tisíc žiakov v 150 stredných školách. Po absolvovaní takéhoto vzdelania žiak sa môže zamestnať priamo u zamestnávateľa, kde praxoval. Už tento týždeň by mal zo stanice vyraziť prvý vlak, ktorý bude premávať po novo vybudovanej železničnej trati z Belehradu do Nového Sadu. V období propagácie bude jednosmerný lístok stáť 375 dinárov, obojsmerný 750. Cestovné lístky bude možné zakúpiť troma spôsobmi. Cez aplikáciu Srbiavoz, cez nové automaty na predaj cestovných lístkov, ktoré sú umiestnené na železničných staniciach alebo pri predajných okienkach. Jazdiť budú tri druhy vlakov. Intercity, Regio Express a Regio. Rozdiel bude v počte zastávok a tým sa bude meniť aj čas cestovania. Najrýchlejšie budú Intercity vlaky, ktoré budú mať len jednu medzizastávku v Novom Belehrade a cesta z Belehradu do Nového Sadu tak potrvá 36 minút. Cesta Regio Expressom potrvá 49 minút, bude mať 7 zastávok a to Nový Belehrad, Batajnica, Nová Pazova, Stará Pazova, India, Bežka, Sremskí Karlovci. Najpomalší bude Regio vlak s dĺžkou jazdy okolo 55 až 57 minút a bude mať 11 zastávok. Zo Starej Pazovy sa do Belehradu či Nového Sadu cestujúci dostanú za 20 minút. Vo vlakoch sa bude predávať káva, nápoje, slané či sladké občerstvenie, šaláty, sendviče a platiť bude možné v hotovosti alebo kartami. Prvý vlak včera oficiálne dostal názov a logo Soko. S cieľom predstaviť publiku nové srbské básnictvo pre deti sa včera večer v knižnici Dosité Obradoviča v Starej Pazove konal literárny večierok. Svoje verše určené deťom čítala naša spoluobčianka, detská zubárka a spisovateľka Milena Severovičová, ďalej Miomír Milinkovič, autor antológie srbskej poézie pre deti a literát Milutin Ďuričkovič. Predstavili aj časopis s názvom Jedreňak, ktorý pred dvoma rokmi začal vydávať Inštitút detskej literatúry. V aktuálnom čísle sú aj verše našej spoluobčianky Mileny Severovičovej. Organizátorom večierka bola knižnica Dosité Obradoviča. Štyri divadelné predstavenia sú na programe festivalu Pazovské dni divadelné, ktorý sa bude konať od zajtra do soboty v divadle v Starej Pazove. Milovníci divadla si zajtra budú môcť pozrieť predstavenie divadla z Bogatiča. Hra sa volá PR pod Punorasulo. Vo štvrtok budú hrať Kragujevčania hru s názvom Tačka. V piatok vystúpia herci z Alexinca s titulom Tetka od milión dolára. Festival zatvoria v sobotu divadelníci z Gorného Milanovca s hrou Policajci. Začiatok je vždy o 20. hodine, vstupné 200 dinárov a organizátorom je Stredisko pre kultúru Stará Pazova, generálnym zastrešovateľom je obec Stará Pazova.
Zajtra 16. marca podľa oznámenia z elektrodistribúcie je plánovaná odstávka elektrického prúdu v Starej Pazove od 8.30 do 13. hodiny na ulici Andreja Mišíka, na ulici Janošíkovej a Sládkovičovej. Rovnako zajtra v Starej Pazove, ale v čase od 11. do 12. ostanú bez elektriny užívatelia na ulici Zmajovina od čísla 1 a 2 do čísla 39 a 60. Tenisový turnaj na Antuke sa bude konať v Belehrade od 17. do 24. apríla na terénoch tenisového centra Novak. Okrem najlepšieho svetového tenistu Novaka Djokoviča sa tu očakáva aj prítomnosť ďalších významných hráčov Gaela Monfisa, Dominika Thiema, Kristiana Garinu či Karena Kačanova. Vyhlásil to dnes riaditeľ turnaja George Djokovič. Z domácich tenistov na turnaji v rámci ATP série 250 nastúpi Dušan Lajovič, Filip Krajinovič, Miomir Kecmanovič a Laszlo Gyere. V stredu by podľa meteorológov malo byť oblačné počasie, po celý deň bude bez slnka s možným krátkotrvajúcim dažďom, ale bude pomerne teplo od 4 do 13 stupňov. Vietor mierny s premenlivým smerom. A ešte meninoví oslávenci dnes majú meniny Belomíra, Svetlana, zajtra Boleslav. Všetko najlepšie. Utorkové správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.